Dobrý deň. Veľa neznámych tvári, bolo to také stresujúce, ale po takom týždni, dvoch, tak už toto sa to dalo tak do normálu a som to cítil ako keby na základnej škole. A ja som to cítil celkom fajn, lebo noví ľudia, akože poznal som to už aj dosť ľudí, tak ja som sa veľmi tešil, takže tak. Ja som vybral GAU preto, lebo poznám tu tiež veľa ľudí a je to taká škola, ktorá má vie naučiť viacej vecí aj do života a do viacej smerov ma to vie poslať. Ja som sa hlásil na GAU a na gymnázium za tým Moravciach a GAU som si vybral, lebo sa mi páčila viacej tá úroveň tej školy ako kvalitnejšia v mnohých veciach. Čakal som, že bude viacej ťažká a viacej, že tu budeme ako roboti proste, že menej komunikovať a tak, ale je to fajn, je to možno v niektorých prípadoch lepšie ako základná a menej stresu ako čakáte. Bolo tam trošku cítiť, že toho učiva bolo viacej, ale myslím si, že sa to dalo celkom jednoducho prispôsobiť s tým učením. Tak ja som sa očakával tiež prvý mesiac, ale potom prvom mesiace som zistil, že sa treba viacej učiť a je to také ťažšie, keď sa neučíš. Neprispôsobil, učíš sa rovnako ako na základnej. Není to o dosť ťažké, oveľa ťažšie ako čakáte. Ja si myslím, že lyžiarsky bol úplne fajn, dobrá partia, všetko, trieda tak super. Aj s ostatnými triedami sme vychádzali, takže fajn. Lyžiarsky bol dobrý. Takže až a koncoročný výlet, také teambuildingové aktivity. Nemám už k tomu nič povedal všetko. Tak bol dobrý obed, to je o mnoho lepšie ako v mnohých iných jedálniach na základnej, ale inak asi nič také. Tá obťažnosť, že treba sa veľa učiť a inak to je dosť také podobné, by som povedal. Mentalita ľudí. Hej. Lebo všetci už sú toto, takže buď vo svojich tínedžerských rokoch alebo niečo také, že sa nespravujú tak viac detsky ako na základské. Mám taký pocit, že je to ťažká škola, ako som už vravel veľakrát, ale ľúbi sa mi to tu, nesťažujem si. Je to určite ľahšie ako strašne na základnej, že stredná škola, nebudú sa sami hrať a tak to by som povedal, že niektorí učiteľov ani neplatí, že sú milí aj priateľskí, takto, že nesnažia sa robiť na silu zlé. S tým, že akože žiadna iná stredná škola mi nevyhovuje v Leviciach a veľmi sa mi nechce trčať na intráku. Čiže asi by som si to znova vybrala, ale tak viem si predstaviť možno aj nejakú lepšiu formu. Áno. Hej. Peace out, dobre, dovidenia. Spal na školskom bielete, teraz ešte ma bolí, furt.